Milí diváci, dobrý deň. Vítajte dnes pri rozhovore, veľmi zaujímavom rozhovore s veľmi zaujímavým hosťom. Toto je Nasi Matlatlatlak. Je to Ivan Nastarane Alokmandone Motlak. Nastaran Amotlak Motlak. Nastarane Alokmandone Motlak. Nastaranach Motlak Motlak. Nastaran... Se nesmí! Dámy a páni, ak ste si mysleli, že toto bude tradičný rozhovor doma na gauči, tak ste sa prudko mýlili. Rozhodol som sa, že Nasi zoberiem zažiť si môj tradičný deň a popri tom ju trochu vyspovedám. Milí diváci, príjemne sa usaďte. Toto je rozhovor s Iránkou Nasi. Nasi. Si sa tu ocitla pri mne teda, na tejto túre a najviac ma teda asi, možno aj tí, ktorí ťa nepoznajú, že prečo vlastne si z Iránu prišla na Slovensko? Moji rodičia sa rozhodli v roku 2009, že chcú odísť, hej? Že chcú emigrovať a chcú sa prisťahovať do inej krajiny. A oni spravili prieskum a research a že proste hľadali a hľadali a potom nakoniec si vybrali Slovensko. A to je zaujímavé, lebo keď ľudia sa na mňa pýtajú, že prečo ja som si vybrala Slovensko, ja si nemôžem povedať, že hej, toto bolo moje rozhodnutie. Oni sa na mňa pýtali, že Nasi, bolo by v pohode, keby sme odišli? A ja, že nie, a oni, že tak, no, toto nás nezaujíma a odišli sme tak. Ale dali ti aspoň šancu, no. Vtedy som mala 15, nevnímala som všetky tieto problémy. Bola som iba tínedžerka, chcela som byť proste edgy, že toto ma nezaujíma, ja idem do svojej izby. Mali ste izby v Iráne? Bohužiaľ, hej. Pamätáš si ten prvý moment, kedy si vystúpila z lietadla a zrazu si pocítila, že a teraz tu budem žiť a čo je to vlastne za krajina, som tu prvýkrát, nič o nej neviem. A vieš čo, toto je tiež zaujímavé, že predtým, ako sme sem prišli, moji rodičia furt nás upozorňovali, alebo ako sme sa o tom rozprávali, že toto nie je dovolenka, hej? Že nemáme, že prázdniny a ideme niekam na výlet. Ale to je, že ideme bývať a žiť niekde inde. Ideme niekde inde do nejakej inej krajiny a musíme sa integrovať do ich spoločnosti. Vtedy už použili slovo integrácia, ty si tomu rozumela? Som to rozumela tak vágnym spôsobom, že hej, asi sa pridať. Čaká ma nejaká povinnosť. Nie, že povinnosť. A ty, ja chcem ísť do svojej izby. Povedz sa na svoj plagát môjho obľúbeného iránskeho popového speváka. Áno, áno. To je dobrá otázka. Mala si nejakého takého? Aj vy máte v izbách ako malé deti áno, plagáty áno. A svojich národných hrdinov? Jasné. Aj my máme papiere a postre, áno, áno. Neuveriteľné. A to máme pritom... ešte aj lepidlo, čo sa používa, aby sme A to žijú v roku 1400. Lebo my máme iný kalendár, slnečný alebo solárny kalendár. A teraz je rok 1400. 21. marca budeme mať nový rok a začína rok 1401. Zaujímavé, že ja som sa narodila v roku 1374. Ako sa ti tu teda páči na Malej Bani? Je tu krásne, čerstvé, je tu príliš čerstvý vzduch. Vieš, u nás v Teheráne my máme znečistený vzduch a nie som až také zvyknutá na takýto čerstvý vzduch. Ale čo teda tvoja taká integrácia tu u nás na Slovensku, teda potom, ako si už vystúpila z lietadla a začala si tu žiť, ako to vyzeralo? Vyzeralo to ako dlhší proces. Takže ako som vravela, moje rodičia nás upozorňovali, že nejdeme na výlet, toto nie je dovolenka a že musíme sa nejakým spôsobom sa snažiť integrovať do spoločnosti alebo sa pridať, naučiť sa o kultúre a vedieť, že ako vlastne sa žije v druhej krajine a snažiť sa naučiť po slovensky, čo bolo že najhoršie. Najhoršia časť. Aj pre mňa, áno. Ja som ti spomenul, že vlastne do 21 som ešte nevedel po slovensky poriadne. Ale dobre si sa naučil. Ja som odišla vtedy, keď som mala 15 a teraz mám 26. A za tých 11 rokov by som povedala, že musela som nielen sa naučiť o slovenskej kultúre, ale aj mentalite. Že spoznávať ľudí, nielen z Bratislavy, lebo bývame v Bratislave, ale aj z ostatných časti Slovenska. A toto bolo zaujímavé, že najviac spoznávaš kultúru, keď bývaš niekde. Hej? Že ja by som to mohla čítať v knihe, alebo to si vygoogliť predtým, ako ideme sem. Ale najlepšie je to, že spoznávať ľudí a ich mentalitu, ich myšlienkový proces. Aký je život
tvoj život teraz, ako vyzerá, čo robíš a kam teda smeruješ? Ja som sem prišla vtedy, keď som bola študentka na strednej a teraz som už vyštudovala aj vysokú školu a teraz pracujem ako doučovateľka angličtiny a komička. Že robím stand-up komédiu, ešte aj v divadle pracujem a režírujem divadlo anglické, študentské. A čo ťa z týchto činnosti baví najviac? Radšej si na stage stredobodom pozornosti a bavíš ľudí, alebo radšej im odovzdávaš teda tvoju celkom peknú angličtinu? Ja musím povedať, že moja nie je až taká pekná. Takže čo je také to top, čo ťa najviac baví? Určite, aj nemôžem si vybrať, či je to stand-up alebo divadlo, ale samozrejme, mám rada, keď som centrum pozornosti, hej, že všetky oči na mňa. Takže toto ma baví najviac. Mohla by si takéto niečo robiť v Iráne? Práve že nie. V divadle by som vedela zahrať, alebo vedela by som sa stať herečkou, ale tá cesta k herectvu je veľmi ťažká. Veľa vecí sú cenzurované a nie sú dovolené, lebo tie hry, čo by sme chceli napríklad zahrať, nejaké americké alebo anglické, tak by to nám nedovolili. Veľa vecí zo západnej časti sveta sú zakázané, takže to by bolo veľmi ťažké. Ako komička tiež by som nemohla napríklad ako na Slovensku si robiť srandu z vlády a proste. Tam je to asi presne trestané, že? Áno. A vďaka tomu som tiež akože slobodná a mám rada svoj život na Slovensku, lebo je to jasné, že ja možno nebudem zahrať Juraja Janošika v nejakom filme, hej? Prečo nie? Tak máš veľké sny, prečo nesnívať aj o takýchto veciach? Stále môžem robiť stand-up komedii, môžem si zo seba robiť srandu, aj Slováci sú takí. Slováci možno nie sú úplne na prvý pohľad pohostinní, ale sú takí, čo prijímajú vtipy o seba a to berú a smejú sa tiež. Takže to som veľmi rada a spokojná. A prijali ťa ľudia rýchlo, alebo potrebovala si si teda takú tú prebiť, tú slovanskú krustu? Trošku to trvalo, ale hlavne, že aj jeden z hlavných dôvod, prečo Slováci neboli až taký friendly alebo kamarátsky úplne na začiatku, bol, že oni sa hanbili za svoju angličtinu. A ja som ani nevedela po slovensky, takže nemohli sme sa dokomunikovať alebo že porozprávať sa. A to bolo, takže je mi strašne ľúto, lebo niekedy aj niektorých Slovákov, čo poznám, hovoria perfektne po anglicky, ale stále sa hanbia a tak nechcú akože komunikovať alebo sa rozprávať s ľuďmi. A to je škoda. Na stupnici od 1 do 7 si ako veľmi hladná. 77. Nevadí? V Iráne aj inak fungujú čísla, očividne. No a keďže som sa ťa chcel pýtať aj otázky na zmeny kuchyne a podobne, a tvojho teda zvyku, jak si si na to zvykla, tak som si povedal, že popri tom si navaríme naše spišiacke domáce jedlo, ktoré pravdepodobne akože fakt málo ľudí tuto bude poznať a jeho názov sa konečne dozvieš, volá sa to džatky. Čo na to budeme potrebovať? Veľmi nečakane máme tu základnú klasickú domácu potravinu zemiaky. Cibulka, slanina a múka. Čo je taká iránska základná rýža? Potravina. Rýža tiež? Rýža všade, rýža a ešte, že akže, nie, že sme mesožrutí, že proste karnivory, ale určite dávame aj nejaké meso k tomu. A hlavne sa snažíme čo najviac mať, že side dishes, že nejaké prílohy. Ukážeme si, ako ty dokážeš napustiť vodu do tohto hrnca. Takže potrebujeme vodu, aby sme mohli tieto zemiaky uvariť. Ale toľko, aby sa nevarila zbytočne dlho, ale zase, aby sa všetky zemiaky urobili dobre. Takže, nech sa páči. Kde vám tečie výranie vody? Lebo nám tam. Zatiaľ to ide len horšie a horšie. Toto nie je prvýkrát, čo dávaš zemiaky do hrnca, že? To vidím na tebe. To je veľa zemiaky. No počkaj, nemáme čas, musíme to tam dostávať toľko. Ale vy, Iránci, ste takí, že na korenie, nie celkom založení. Čo to je až India? Ale hej, nie, my tiež si dávame, že keď napríklad niečo takýto moja mama chce variť, ja sa snažím pri ňou takto stať a niečo akože s týmto robiť, tak väčšinou dáva ešte aj Prepáč, teraz sa nepočúvam, lebo ja či to dám na väčší plamen, nech je to rýchlejšie. Takže. A čo bolo tvoje iránske najobľúbenejšie jedlo? A následne, čo je tvoje slovenské najobľúbenejšie jedlo? No, iránske najobľúbenejšie jedlo je zereškpolo, čo je, že To je maďarské, ale nie? Nie. Zerešupolo. To je zeresk, čo sú akože trnky. A rýža. Šafran a ešte kuracie prsia, to čo sa dáva, že vypražať a potom tam do toho naliješ vodu.
Čiže také vlastne trošku iné risotto naše. Áno. A na Slovensku? Čo ti najviac chutí? Je, je to veľmi ťažké si vybrať, ale no... Je tuhé jedlo, myslíme, hej? Nie tekuté. Že buď pyrohy, alebo halušky. Ale neviem si vybrať. Neviem, či milujem pyrohy ja viac ako... Tento problém halušky. Ja mám úplne rovnako už 25 rokov. No. Tiež si neviem vybrať najlepšie. Bol to pre teba aj toto šok zmeniť zrazu ten jedálniček? Aj keď akože u nás asi teda tiež si tu kúpila rýžu a mohla si spraviť tie jedla, čo ješ doma. Ale ako keby už v reštaurácii máš asi iné jedla a zrazu sa vystavíš proste úplne novej kuchyni. Mm-hmm. Tak či si to, či to bol pre teba šok, či ti to chutilo, alebo či sa toho bála, aké si mala pocity? No, tradičná slovenská kuchyňa je podobná v tom, ako iránska kuchyňa, že je to ťažké jedlo, hej? Mm-hmm. Že v Iráne my sme zvyknutí po jedle si dávať nejakú siestu, že ideme chvíľočku iba zaspinkať, alebo si zatvoriť oči, ale na Slovensku vy si dávate... že bublinkovú vodu, kávu a idete ďalej, hej. Ale my sme takí, že potrebujeme... My sme tak podnikaví že... od narodenia, takí, že proste není čas strácať čas. Treba makať. Slovenské jedlo je pre mňa veľmi zaujímavé v tom, že vy niekedy nemáte veľa tých surovín, čo to, do toho dávate, ale aj tak to chutí veľmi dobre. My podľa mňa Slováci máme takú úžasnú vec, že my dokážeme fakt, že z troch surovín navariť tak 112 jedál. Toto sa mi veľmi ľúbi, to a je kreativita. A každé ale dokáže chutiť trošku inak. Áno. No je to tam môžeš celé vysypať. Ja pevne verím, že som dobre odhadol počet múky. Nice. Oh, viem vysypať. Yes. Super, super. Teraz to budeme musieť popučiť. Takzvané pučidlo. Vieš, ak vyzerali tie slovenské babičky, ktoré toto v tej fertuche robili? Vieš, čo fertucha inak? Fertucha je taká zástera. V podstate Slováci boli tak všeobecne celkom chudí ľudia, lebo kým si spravili to jedlo, strašne schudli, lebo ten kalorický výdaj bol pri príprave strašne vysoký a tým pádom, keď sa aj najedli, tak ho nedoplnili, takže boli v minusových kalorických hodnotách. Počujem, a keď teda toto vyzerá ti chutne, tak aké tvoje slovenské jedlo je najneobľúbenejšie alebo najmenej ti chutí? No najmenej mi chutí, ale stále mi to chutí, lenže to hlavne kvôli tej asi zase kultúrnej hodnoty, že vy si dávate sladké obedy. My si nedávame sladké obedy u nás. Palacinky na obed? Nie. Šišky? To bolo veľmi divné pre mňa. Nie. Palacinky, buchyčky, žemľovka, alebo žemľovka. Áno. To si nedávame. To bolo pre mňa veľmi divné, že keď som sem začala chodiť... Rýžový nákyp. Nie. Ja som sem začala chodiť na strednej a ja si pamätám asi prvý týždeň alebo druhý týždeň už sme mali nejaký sladký obed a ja som bola také, že a kde je hlavný, akože hlavné jedlo? A oni boli také, že no tie buchtiči sú hlavné jedlo a ja že... A to ešte horšie, že to nejak skombinovali s rajčinovou polievkou a ja že tak rajčinová polievka a buchtičky čokoládové. Čo sa tu deje? Tak dobrú chuť? Tak dobrú chuť, samozrejme, ako sa povedať dobrú chuť po iránsky? Nuše John. Nuše John. Nuše John. Ja som myslel, že to je niečo ako Habsmalach Habsmach, ale... Skoro. Čo znamená Habsmalach Habsmach? Nič. Škoda. OK, Nie sú to halušky. Nie sú to halušky, no, som si všimla. A nie sú to ani pyrohy. Ale je to z toho isté. Chutí to inak, že? Ale počkaj, možno, že Džatky teraz ide na top 3 najobľúbenejšie jedla. Naozaj? Ale áno. Je to slanina, proste všade ideš slaninu, veď to ale teraz si potešila tak podľa mňa 50 000 ľudí. Jeden poprav. Pokračujeme ďalej pri rozhovore, ktorý má názov. Ešte som myslel názov. Láska ide cez žalúdok. Tak to bol tento sek, sakra, nasi to je to. Vypnite to. Pokojná prechádzačka takto po dobrom jedle. Dobre si sa najedla? Veľmi dobre som sa najedla. No a teraz sa nachádzame takto v mojom húde, to, kde bývam. Sme na krásnej Račianskej ulici, kde sú také naše staré tradičné domy slovenské. No a mňa by zaujímalo, že aký je taký rozdiel v tom meste alebo na tých dedinách alebo odtiaľ, odkiaľ pochádzaš v rámci tej kultúry toho mesta alebo jeho obyvateľov? Ja by som skôr povedala, že ja som z veľkého mesta, ja som z hlavného mesta a Tehran má 16 milión obyvateľov. 16 miliónov, takže má trojnásobok Slovenska. Viac ako trojnásobok celého Slovenska. Jojo. A tak ja som bola fakt v šoku, keď sme sem prišli aj kvôli tomu, že
som si uvedomila, že Bratislava je fakt asi tisíc alebo miliónkrát bezpečnejšie, aj keď je to hlavné mesto a väčšie ako ostatné mesta na Slovensku, tak pre mňa je to stále bezpečnejšie a mám z toho veľký alebo dobrý pocit. A ešte predtým, než ukončíme toto video, mi povedz, aké sú tvoje plány do budúcna a na čo sa diváci môžu tešiť od teba? A plánujem pokračovať stand-upom a divadlom a herecké výkony, a tak sa tešte na mňa, budem famózna. Nebudem zahrať Jura Janušika, ale... Ja ťa to naučím. Dobre. Aký máš odkaz pre sledovateľov tohto videa? Buďte na seba a ostatných dobrých.